Pomník občanom padlým v prvej a druhej svetovej vojne. Na pamiatku mužov z našej dediny, ktorí padli v prvej a druhej svetovej vojne, dala obec postaviť mohutný pomník, na ktorý finančne prispela aj obec Rohožnica a ktorý bol odhalený 28. októbra 1946. Na betónovom podstavci stojí pomník ukončený krížom a vojenskou prilbou. Na ňom sú osadené dve tabule s menami tých, ktorí sa už k svojim rodinám nevrátili. Bolo ich 29. Keďže pomník bol vyrobený z umelého kameňa, časom začal vykazovať úbytky a zmeny tvaru konštrukcie spôsobené zvetrávaním. Bolo rozhodnuté, že sa pomník demontuje a bude nahradený tvarovo vernou kópiou, ale už bude z prírodného kameňa, konkrétne z čiernej žuly. Veľká vďaka patrí našim rodákom podnikateľom, Jozefovi Hudákovi, inžinierovi Pavlovi Čulíkovi a spoločnosti Javis, ktorí toto dielo finančne sponzorovali. Upravilo sa i jeho okolie, spevnená plocha z dlažby, ohrada, sadbové úpravy a mohutné záhradné kvetináče. Každoročne sa pri ňom s pietou kladú vence a konajú oslavy pri príležitosti ukončenia vojny 8. mája, ako aj oslobodenia našej obce Červenou armádou 27. marca 1945.